to, čo robil, že šmejdoval vtedy, všetci šmejdovali, všetci, ja to poznám, chodili do dieru a tak ďalej. Ja nie, lebo ja som taký bojko. Ale, no, a vieš... Vy ste ostali pri tých žuvačkách. Ja som ostala pri tých žuvačkách, hroznú bobulku, hrozná loža. Ale to sme mali čo, 5 rokov, ja rozumieš, že to všetky decká musia robiť. Že mňa to strašne boli, že to ľudia teraz takto pozerajú a sú smutní, že ja som čakal o mnoho viac z toho filmu. Čo to bolo? Napríklad sme tam videli, že tam bol Véčko klub, že z Bratislava tá stará, jak to vtedy fičalo. Vyzeralo. Veľmi pekne to spravil, mne sa to páčilo. A Karči bol furt tá hviezda. Ale ja som mala pocit, ale to aj o mne hovorím a od Gruňovi hovorím, o našich fantastické mená slovenské, že sme neboli tak docenení vtedy. Neboli sme. Fakt, ako... Poviem jednu malú storku. A to sa stalo už po sociku. Tak mi volá, nepoviem kde, jeden pán, že pani Evčka, chceli by sme vás na koncert, super veľký, budú tam veľké hviezdy. A tak on reku, dobre, že ktorý dátum, tak mi povedal dátum. A reku, no tak mám voľno, fajn, že jak dlho, no tak takú hodinku a tak dobre, všetko v poriadku, pripravím si môj program. A on reku, no a teraz sa musíme už pýtať na peniaze, lebo však každý pracuje ináč, ja spievam. On hovorí, pani Evčka, my nemáme peniaze, príde tam Helenka Vodračka a tej sme dali všetko. On reku, no tak, dovidenia. Jo.